Čaute. Čaute, Práve čaute. sme dorazili na Bali. Momentálne sa nachádzame v meste Lovina, ktoré je na severe Bali. Tu budeme asi 8 dní a potom sa presúvame do Ubudu. To je vlastne na juhu, hneď vedľa Denpasaru kúsok. No a tam by sme tiež chceli pochodiť nejaké tie miesta. No ale teda, keďže sme v Lovine, čož je vlastne všetko len príroda a takéto veci, čiže radi by sme navštívili veľa vodopádov, ktoré sú tu nedaleko, ako Aling Aling, Nung Nung, uvidíme, či vyjde čas. Git Git tam vlastne je, ešte ten sme chceli ísť. Áno. Sekompul, ten je topka, ten pôjdeme určite. Ten je teda nádherný, čo sme videli podľa fotiek. A Ulundanu ešte by sme chceli navštíviť, čiže to je taký ten cieľ, čo by sme možno že chceli vidieť. Príroda je tu krásna, všade samé sliepočky. No. A uvidíme, teda na čo vyjde čas. So, enjoy. Momentálne sa nachádzame na ceste na Banyuwana vodopád. Je to kúsok od vodopádu Git Git, na ktorý ideme hneď vlastne po tomto. Po ceste sme ešte sa zastavili pri jazere a tam sme videli opice, ktoré nám skoro ukradli telefón, takže veľká sranda. Keďže som prvýkrát videla naživo opice, ale teda fakt sú asi nebezpečné, keď máte nejaké veci a okuliare a podobné drobnosti. Príroda je tu krásna. Všade samé banány, kokosové palmy a veľa kvetov tu je, takže veľmi nádherné na pohľad. Aký je? Sladký? Sladký, sweet. No, opička by si dala banán. Opička by si dala. Krásne sú tie banánky, maličké. Je dobrý však. Výborný. Úplne, to je to chuťa tak ako naše. Dobré. Jelly bean. Počkaj. Aha, môže ísť. Takže ideme na ten Gigi Waterfall. Ideme Gigi.
Git. Git. Po ich. Jackfruit. Jackfruit. You know jackfruit? Yeah. Coca. Kakao! Coca bean. Ó, Cow, yeah? prvýkrát tu vidíme kakao na ostrove. Áno. But the English chocolate. Chocolate, yeah. But now you see the green one is younger, the yellow one is already yet. The bean is coffee. Coffee bean, yeah. Yeah, do you know also luwak coffee? Luwak, yeah. Big. You know the Papaya. Yeah. bigger papaya. Takže ideme na Second Pool Waterfall. Cesta sem bola taká, že dosť kameňová a motorky sme dali trošku zabrať, ale teda zvládla to. Aj my s ňou, síce ešte mám svalovicu trochu, takže moje nohy trpia. A no nič, uvidíme, malo by to byť nejakých 200 metrov, takže za chvíľu sme tam. Takže dneska máme celý deň taký oddychový, že sme iba pri bazene, lebo sme dosť unavení z tých všetkých vodopádov a dali sme si na obed nasi čampur. Je to vždy vlastne nejaká tá ryža s prílohou, môže tam byť kuracie, mäso, zelenina, toto sú zemiakové nejaké placky. Veľmi dobre. Toto je správené vlastne kuracie mäso osmažené a s citrónovou trávou. Vždy to môže mať úplne inú podobu, vlastne podľa toho, čo máte momentálne v kuchyni. Takže naši kuchári majú momentálne toto, takže nám pripravili to, túto kombináciu. A tu ešte sme si dali zo stromu, niečo tu vedľa. No ale vyzerá to asi takto. A je to Jambu sa to tu vlastne nazýva. A u nás ten názov musím pohľadať, že ako to vlastne je po slovensky. Ale chutí to tak zaujímavo. Ako keby trpko, sladko. Také vodnaté alebo... Také vodnaté je. Vlastne keď to rozkusnem alebo rozpolím, tak je to také. Ale veľmi dobre.
Takže so všetkými sme sa pohotili, dosť dlho to trvalo, asi tak 5 minút. Všetci sa chceli vystriedať, vlastne sa je tu vzácna. Asi to tak vyzerá, no, že ešte boli smutní, že som sa neodfotila so všetkými. Áno, áno, no. A tak si tu jediná blondínka skoro, ešte som nevidel zatiaľ. Ale super pocit, no cítim sa ako celebrita. Všade je tu samý temple, samý chrám, vežičky. Takže nachádzame sa na Monkey Foreste, ideme si kúpiť tikety a ideme pozrieť do pičky. Tvojich súrodencov. Áno. Že by aj moji? Možno aj moji. Takže sme si momentálne spravili fotky s opicami. Teda s opicou jednou alebo dvomi. A taká sranda, no. Bol ten stánoček zavretý, ale teda Ujo to tam akože robil poza bučiky, podľa mňa. Ale inak v pohode sme radi, no, že máme fotky. A stalo to 50 000. Ale dali sme mu 40, lebo som viacej nemala drobný, takže 40, ale okej. Takže myslím si, že dobrý deal. Sice sú iba dve použiteľné, pretože minimálne 20 ich je zlých, ale fajn, sme radi, ne? No jasné. Kto by nechcel selfie s opicou? Za nami a musím povedať, že je to jak u nás napríklad, keby idete navštíviť zoo, čiže niečo podobné, len teda všade iba samé opice. A je tu taký bližší kontakt s tými zvieratmi, áno, ako u nás? No hej, že trošku teda sú bližší pri nás. My sme si to užili, samozrejme. Oplatí sa, určite keď ste tu na Bali a blízko budú, tak oplatí sa skočiť, je to fakt, že je to zážitok. No, za nami sú ešte, keby ste chceli vidieť, tak sú tam kojkapre, jazierku. Takže tak, myslím si, že je to dobrý výletík. Jasné. No a ideme sa teda ubytovať na Inaru, takže teším sa na to, ako to bude vyzerať. A ideme sa nájsť hlavne. Hlavne, áno, budem hladný strašne. Nie je tu vlastne kde nájsť, lebo keďže nemôžete krmiť opice, takže tu není žiadne jedlo. A my už sme hladní došli. Takže musíme ísť do vodu. Takže, prvá polovica za nami. Včera sme boli pozrieť opice v Monkey Foreste. Boli teda riadne šialené, ak ste mohli vidieť.
a ubytovali sme sa v Inara Al Harum, čo je vlastne na juhu ostrova, respektíve skôr taký stred až juh. Je to vybudované vlastne priamo na rýžových poliach, takže odtiaľto máme krásny výhľad na rýžové polia. Je to tu krásne, čož úplne nové, tento rok vlastne otvorili. Odtiaľto by sme chceli teda ísť pozrieť ďalšie veci, alebo teda ďalšie vodopády hlavne. Vodopádiky. Čo musím povedať, je taký postreh, že je to fakt úplne iné ako u nás. To sme sa rozprávali aj s domácimi, tak majú tu rôzne také sviatky, cez ktoré napríklad jeden deň majú úplne také, že tichý, ako keby silent day, že úplne vlastne nikto nič nerobí, nikto sa nikam nepresúva, všetci sú len doma, alebo každý deň vlastne 3-krát, myslím, za deň majú obety, alebo teda musia sa modliť, teda mali by sa. Všade po ostrove sú tu na tých ich purách, kde vlastne dávajú obety bohom, tak sú tam také maličké košičky, kde sú vlastne pokladané kvety a rôzne také iné veci a to vlastne každý dáva na tú puru a ako obetu bohom. Po meste to vlastne dávajú aj po chodníkoch, všade na chodníku sa to nachádza. No je to také, že je to tu proste všade. Všade. A chceli sme pozrieť ešte Legian Beach, ktorá je pekná a to je na... Ako je Cheng, pri Chengu. Changu. To je taká jedna z pekných miest, takže nič, hlavne poďme pozrieť tieto rýžové terasy, ktoré máme hneď vedľa. Takže tak. To musíme. Takže nachádzame sa na Goa Raya Waterfalls a myslím si, že tam máme tak 10 minútiek dole. Z Ubudu to bola nejaká hodinka, myslím, niečo cez hodinku. Niečo. A cesta fajn, lepšie ako na vodopády, čo sme boli doteraz. Takže uvidíme, mal by byť veľmi krásny. Platí sa tu 20 000 na osobu, takže nič hrozné. O mnoho menej ako inde vlastne. Niekde to bolo aj 100 000 na osobu a to už je dosť. Užijeme si. Okay. Všade sú tu samé bambusy, sa pozrite. Vysoké, krásne. Takže ideme na to. Od Goa Raya je Tuka Cepung a sú tu aj reštaurácie, dá sa tu najesť, voda, všetko, dokonca záchody. A pokiaľ nepoužijete tie horšie ako ja, ale nevadí. Troška polív so zlom stave, ale hneď vedľa samozrejme nové, ktoré som si nevšimla, nevadí. No a teda sme zvedaví, vyzerá to tu krásne, areál nádherný.
Za nami je Tanah Lot. Nachádza sa na juhu Bali a je vlastne na takom maličkom ostrovčeku, takže môže sa z neho krásny výhľad krásny na neho a tu je vlastne vstup. Zaplatili sme dokopy 125 000 rupí, takže myslím si, že úplne skvelá cena. Všade samé motorky, takže hluk, ale je sem vlastne ešte vstup od parkoviska a je tu strašne veľa obchodíkov, kde si môžete kúpiť všelijaké suveníry a oblečenie, rôzne šlápky, prívesky, magnetky, takže keď nemáte ešte nič nakúpené, tak môžete počkať sem a tu všetko nakúpiť. A cesta z obodu sem trvala necelé 2 hodinky? Hej, no 1,5 hodiny, ale musíte si predstavkujete na motorke, lebo zadok to nezvláda a ešte, že sme išli aj cez obed, takže totálna horúčava, ale zvládli sme, takže už sme to ideme na to. Zistili sme vlastne, že dovnútra sa nedá ísť hore. Prešli sme sa iba cez vodu a v pohode. Ale je tu teplá voda. Ježiš, perfektná. Tak Karibiku, skoro. A tuto za nami robia taký posvetný úkon, že vlastne dostanete na čelo lyžu a s posvetnou vodou nejaké posvetenie dostanete. Je to veľmi pekné, no. Ľudia si to dávajú, ale väčšinou asi iba hinduisti, lebo som tam nevidela žiadneho takéhoto bledokošica ako my. Ale super, no. Je to tu krásne. Tak nádherné. Vlny tu šuštia. Takže hotový Karibik na Bali. Konečne pláž. Nachádzame sa na Legian Beach. Legian Beach, áno. Tiež na juhu. Cesta bola taká, že strašné zápchy, ale nevadí, dali sme to. Jo, a oplatilo sa. Ale sú tu teda dosť veľké vlny. Je to taká surferská pláž, ako keby. Veľa surferov, hej no. Ja. Nádherný zápas slnka. Austrálie.
momentálne sa nachádzame na rýžových terasách Munduk a už za chvíľu sa nám naskytne krásny pohľad. Konkrétne na Broken Beach. Takže ako môžete vidieť, úplne nádherná, krásna voda. Trepali sme sa sem autom, skoro sme sa rozpadli po ceste, ale inak v pohode, takže sme radi. Jo, a ukážeme si zo pár miest na Nusa Penida. Konečne vystupovať. Takže došli sme z Nusa Penida, super. Práve sme si spravili trošku party hore na lodi, ale super, výborné. Sa tešíme. Takže hodnotím na jednotku. I keď tam bolo minimálne 50 stupňov, ale zvládli sme to. Dneska bol dobrý hit inak, no. Hej. Yeah, we go home. Last day. Je spálený, opálený, ideme domov. Yeah.